nielen príklad blahoslaveného Jána Pavla II., ale aj príklad svätého Hieronima, preto je tam sväté písmo, lebo preložil do latinčiny. Vyše 30 rokov žil v Betleheme, tam, kde sa Pán Ježiš narodil a vytvoril nádherné dielo. Sme zgrešili pred Pánom, neverili sme mu a nepočúvali sme hlas Pána, svojho Boha, a nekráčali sme podľa nariadení Pána, ktoré nám predložil. Kto vás počúva, mňa počúva. Kto vami pohrdá, mnou pohrdá. Kto však pohrdá mnou, pohrdá tým, ktorý ma poslal. Tak by sme mohli aj teraz položiť otázku. Kto je svätý Hieronym? Ten, ktorý vo Svetom písme zbadal veľké poklady a mal lásku k blížnemu. Preto močil z hebrejčiny do latinčiny Sveté písmo. Vtedy bola svetová reč latinčina, ako je dnes angličtina. Dnes už máme do slovenčiny preložená, tiež nemusíme tomu rozumieť. Je tam relikvia, čiastočka z jeho existencie tu na zemi. Táto čiastočka je s tým nekľakáme, ale pred Pánom Ježišom kľakáme. Tým, že kľakáme, dávame poklon. Ty si náš Boh a Pán. Toto si uctievame. Všetci ľudia pocítili, aké živé a účinné je Božie slovo. V zdraví a ochranu od zlého žiakov a učiteľov cirkevnej základnej školy svätého Michala Kejlícia. Prosíme ťa, vyslíš. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
nech vzbudí v našich srdciach väčšiu lásku k Tvojmu slovu, aby sme ho čoraz lepšie chápali, podľa neho žili a tak dosiahli večnú blaženosť skrze Krista nášho Pána. Pozerajme sa na relikviu a rozmýšľajme nad tým, lebo budeme počuť v každej prosbe jednu krásnu vlastnosť blahoslaveného Jána Pavla II., ktorá nám chýba. Otec na nebesiach, Bože, Syn Vykupiteľ sveta, Bože, Duch Svätý, Bože, Svätá Trojica, jeden, Bože, Svätá Mária, horlivý ctiteľ Eucharistie, neúnavný pútnik tejto zeme, misionár všetkých národov, svedok viery, nádeje a lásky, vytrvalý účastník Kristovho utrpenia, apoštol zmierenia a pokoja, podporovateľ civilizácie lásky. Milosrdný Bože, príjmi naše poďakovanie za dar apoštolského života a poslanie blahoslaveného Jána Pavla II. A na jeho príhovor pomôž nám rásť v láske k Tebe a odvážne hlásať Kristovu lásku všetkým ľuďom skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom Tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu ďakujem. Majster vyzývajúci zatiahnuť na hlbinu.